Tornáda na Zemplíne, lyžiarske centra bez snehu. V Košiciach a okolí už takmer 5 rokov nepadla ani kvapka dažďa a extrémne počasie sa podpísalo aj na cene potravín. Možno to znie ako scenár z katastrofického filmu, ale také sú predpovede vedcov, čo môže spôsobiť klimatická kríza do roku 2100, ak nič nespravíme. Pandémia COVID-19 ukázala, že ak sa svet spomalí, zníži sa napríklad znečistenie ovzdušia a tiež to, že sa ako ľudstvo dokážeme v ťažkých časoch spojiť a nájsť riešenie aj na globálne problémy. Čo ale v prípade ešte oveľa väčšej výzvy, ako je klimatická kríza? Pokiaľ sa hypotézy vedcov naplnia, spomínané negatívne dopady klimatických zmien môžeme očakávať aj na Slovensku. Európska agentúra environmentálna vydala, že budeme mať extrémnejšie suchá, väčšie rizika lesných požiarov, o mnoho intenzívnejšie zrážky. To znamená, že keď zaprší, tak zaprší naraz. A to bude mať ekonomické dopady ako pre poľnohospodárstvo, to je takéto najcitlivejšie, pretože sa bude meniť nielen to, kde sa čo pestuje, budú menej predvídateľné zrážky a tým pádom sa bude menej dať predvídať, čo vlastne vyrastie. Život v mestách bude o mnoho ťažší, bude viac teplo, budú častejšie záplavy. Vráťme sa ale úplne na začiatok. Kde sa vzala klimatická kríza, kvôli ktorej v piatky štrajkujú školáci a Greta Thunberg sa snaží dohovoriť svetovým politikom? A kvôli ktorej vraj už dnes zažívame nevídané suchá? Nástupom priemyselnej revolúcie v druhej polovici 18. storočia začalo ľudstvo produkovať veľké množstvo kysličníka uhličitého a ďalších skleníkových plynov. Práve tie sa hromadia v atmosfére a absorbujú dlhovlnné infračervené žiarenie, vďaka čomu sa ohrieva dolná vrstva atmosféry a zemský povrch. Už malá zmena teploty oproti predpriemyselnej dobe o 1,5 stupňa Celzia predstavuje pre našu planétu rizikové oteplenie. No a k tejto úrovni sa blížime práve teraz. Podľa vedcov však smerujeme k oveľa väčším hodnotám. Našej planéte hrozí, že do roku 2100 stúpne teplota o 3 až 4 stupne. Existujú odborníci, ktorí tvrdia, že oteplovanie je súčasťou dlhodobých cyklov a úloha ľudstva je preceňovaná. Lenže v posledných rokoch sa našlo viac ako 11 000 vedcov, ktorí spoločne vyhlásili, že za zmenu klímy si môžeme pravdepodobne sami. Účinným riešením je teda logicky znižovanie emisí. Tie vznikajú najmä vďaka výrobe energie a tepla, spaľovaním uhlia, priemyselnej výrobe, nákladnej a osobnej doprave a výraznú časť všetkých emisí tvorí poľnohospodárstvo, prevažne produkcia hovädzieho a pravčového mesa. Aby sme úspeli, potrebujeme zmeniť spôsob, ako fungujeme. Niekedy stačí naozaj málo. V obchode si všímajme, z akých zdrojov pochádzajú potraviny. Zvážme, či si namiesto troch módnych kúskov nekúpime len jeden, no z ekologickej výroby. Alebo riešme to, ako sa pohybujeme. Niektorí z nás idú ešte ďalej. Mladá bratislavčanka Alex triedi odpad, kompostuje organické zvyšky, nekupuje zbytočnosti a veci radšej nechá opraviť, ako vyhodí. No ja mám vždy tú dilemu, že je to príliš komplikované na to, aby som bola vždy úplne informovaná a vždy vedela, že či to, čo robím, je správne. To, čo môže ako jednotlivec najviac urobiť, alebo respektíve to, čo má taký najväčší dopad, obmedziť spotrebu mesa a mliečných výrobkov. Zodpovedne sa pohybovať po meste, teda dajme tomu nie autom, a to je také, čo má potom taký okamžitý efekt, lebo to aj dýcháš, aj to nejak máš okolo seba. Bicykel, mestská hromadná doprava. A to nie je len také dlhodobé, ale to je také, čo vieš potom hneď merať, že menej aut, krajšie mesto, lepší vzduch. Alex vo svojom ťažení proti klimatickej kríze nie je sama. Až 40% Európanov je ochotných priplatiť si za produkty s priaznivým dopadom na životné prostredie alebo komunitu. V tomto sme tiež európsky. Podľa prieskumu spoločnosti Nielsen sú až 2/3 ľudí na Slovensku ochotných zaplatiť viac za organické, bio alebo lokálne produkty. Je však náročné vyčísliť, ktoré aktivity sú pri znižovaní uhlíkovej stopy naozaj efektívne. Nie je to jednoduchá úloha a univerzálne odpovede žiaľ v mnohých prípadoch nepoznáme. Ekonóm a rektor Univerzity Cevro Institut Jozef Šíma hovorí, že je dôležité, aby prínosy našich rozhodnutí prevýšili ich náklady. V opačnom prípade sa správame nezodpovedne, i keď sa snažíme o opak. Je ekologičtější a zodpovědnější nejet do práce autem, ale na kole? Někdy možná ano, ale máte-li jet na kole a pak se umýt mýdlem a osprchovat teplou vodou, odpověď už jednoduchá není. Je to proto, že kolo v kombinaci s teplou vodou, jejíž environmentální stopa není nulová, může představovat větší zatížení pro životní prostředí. A co jízda elektromobilem? Není tam odpověď jasná?
Je-li elektřina primárně získávána z uhlí, je elektromobil v podstatě auto jezdící na uhlí. Proti němu je auto na benzín mnohem lepší variantou. Veci však vieme zmeniť aj tým, že sa pozeráme na to, kto nás zastupuje. Časť znečisťovania platíme predsa zo svojich daní, napríklad vo forme dotácií uholných elektrární. Ak teda v kľúčových otázkach uprednostíme ľudí, ktorí prinášajú riešenia, vieme odľahčiť aj našej planéte. V tomto zmysle sú možno nečakaným, ale veľmi reálnym prepojením sveta spotrebiteľa a veľkého biznisu aj banky a iné finančné inštitúcie. Banky a financie sú kľúčové, pretože oni množstvo bank financuje ešte stále ťažbu uhlia, výstavbu nových uholných elektrární, výstavbu nových uholných baní. Treba si pozrieť, do čoho investujú. Treba požadovať od svojej banky, pýtať sa ich. Pri výbere banky sa rovnane pýtať, že OK, do čoho investujete? Ako máte základnú investičnú politiku? Zaujímajme sa teda a pýtajme sa na investičné aktivity svojich bank. Pozná bankový trh aj u nás niečo také ako zelené investovanie? Odpovedá analytik Slovenskej sporiteľne Matej Horňák. Pre nás Slovenskej sporiteľne a skupine RSEC je táto téma mimoriadne dôležitá. Už v roku 2010 sme spustili náš prvý fond zodpovedného investovania, pričom na konci roka 2018 bolo takýchto fondov už 11, ktoré mali správe viac než 5 miliard eur. Je veľmi dôležité, aby sme sa okrem finančných ukazovateľov pozerali aj na sociálne a ekologické aspekty, ale aj na dopady na komunitu, v ktorých investícia prebieha. Naši klienti majú možnosť investovať svoje úspory aj do týchto zodpovedných fondov, ktorými nielenže podporujú zodpovedné a zmysluplné projekty s ekologickým sociálnym aspektom, ale zároveň získavajú aj výnos, ktorý je porovnateľný s výnosom takých tých tradičných produktov. Či už je to zloženie jedálnička, šatníka, voľba banky alebo voľba zástupcov v parlamente, sme presvedčení, že množstvo malých rozhodnutí dokáže spraviť veľké zmeny. Nakoniec je aj tak dôležité, aký zmysel to má pre mňa. Alex, má to zmysel? Dúfam, že áno. Minimálne proste to svedomie asi nepustí. A mám nejaký taký pocit, že keď sa to proste všetko zráta dokopy a keď to bude robiť veľa ľudí, tak to skutočne dopad aj bude mať.